Pipi, no, dobre si počul. Je. Tam lietajú, vidíš, pozri, teraz letí. Čo je tam? Je tam koník? Kde je koník? Kde? Kde je? Kde je koník? No, tam je koník, vidíš ho? Páči sa. Však ale musíš si to zobrať. Poď. Koník. Čo, Olino? Ako robí koník? Urob, že... Tak, super. Tam je. Ty si na koníkovi? Jej. Oli. Wow. Wow. No poď. Sem, poď. Pozri, sliepočka. Sliepočka tu je. Čo to je? To je Gunár. Gunár Gusto. Čo to? Sliepočka. Sliepočka. No. Ako robí sliepočka? Kade prebehli, akože cez tú malú? Neviem, nechápem, Cez ten malý štvorček? Ja neviem, kadiaľ sa dostala, teraz nad tým rozmýšľam. Čo, ale no, kde sú kozy? Tu je pes. Pozri, už ide. Pozri, už ide stará veľká. Pozri. Wow! Opatrne. Jak sa teší. Dáš jej pusu? Nerób, ty on jej dá. Pozri, jak to má. Pozri, Olino, pozri, aké rojíska tu má. Nerób jej. Chce papať kozička? Dáš im papať? Granulky? Fú, a smrdia, to není možné, ale ako koza smrdí. To ti voní, že to je smrad, ty kokos, že to je zrážne. Povedz, ty smrdíš, fuj. Pozri, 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 jak zabijú, pozri. Wow. Pozri, Tuto je malička. pozri, pozri, jak si dávajú zápasy. Dáme papať kozičke. Páči? Pozri takto. Pozri. Jej. Dáš? Daj papať. Aha, tak. Super. Peti, on jej dáva papať. Hen. Peter. Poď sem tuto, Oliverko. Oliverko, pozri. Pozri, jak zápasia. Tuto papať, dáva papať kozičkám. Dáš papať? Pozri. Daj malým papať, Tuto daj granulky, no. papať, no. Daj im, no. No, Daj daj im papať. hám. Tuto, pozri, takto. Tak, Daj im no. hám. Daj. Hám. Tak. Tak, super. Super. A ne do nosa. Poď sem tuto, Abo, malinký bababa. daj. Tak, daj, no. Tak, a poď hopa. A takto mi ukáž ručičku. Takto. Pozri. Tak, a takto, pozri. Pozri. Mňam, mňam, mňam. Chceš papať? No, daj papať, hám. Hám. Ale on
To ťa kusla do prstu. Hej, kusla ho. Tak ale nedávaj prst. Musíš dať granule, ne prsty. Daj papať. No, daj papať. Tak, pozri. Ešte? Mňam, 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 no. Mňam, mňam, mňam. Pozor. Pozri, tu poď si dať týmto, pozri, pozri. Ale on je sviňuch. Tak poď dať maličkým. Tak, nesmieš mu dať tak prsty do... Mňam, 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 no, pozri, iba takto musíš dať. Nesmieš mu strčiť, ale... Pomaličky. Tak poď to pomaličkým dáme. Pozri, toto daj maličkým. Pozri, daj papať, no. Daj papať. No, sorry. Tak, vidíš, no, malinka ťa nepahrí. Hám. Tam tam ideš. No, daj papať. Super. Ešte pači? Mňam, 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 mňam. Ha, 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 ha. Jej, ona ťa oblízla, že? Ešte? Nechod za tými veľkými. Pači. Ale on tam celú ruku dá, tak ona ho nekusne, ona len tak cvak, vieš, zuby tam proste má. No. Daj papať kozičke. Hám, mňam, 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 no. Ešte? Daj. Mňam, mňam, no. A mňam, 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 no. Také to hľaduje dosť. Mňam, mňam, no. Tak, ty si zlatý. Ešte? Pači? Nakrm kozičky. No. Tak, mňam, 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 super. Pozri, tieto sú hladné maličké, no. Tým dáme papať veľa. Mňam, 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 mňam. Krásne si pač. Kúkúk. Hesi. Oh. No, pomaly, pomaly. No, a tu sa počuť. Poď, tu to robí 3, 4. Poď. Oli, poď sa šmyknúť tuto. Oli, poď tu to robí 3, 4. Taká sranda? Taká sranda? To myslela. No, poď urobiť 3, 4, poď. Nechceš? A ja nie, Olinko, opatrne. Poď na šmiklavku, ideš na šmiklavku? Ne, ja som kormidelník. Haha, super. Olík, tady o to. Olík, tuto. No poď. Poď tuto. Poď na šmiklavku, poď. Pozri sa, čo tu je. Á. No, ty si nevidel. Sa tam hodil. Ty kokso. Akú rybičku dáš po... Si pánku. Ja som nestiela otočiť ani. Si je pod vodou. No, pozri, aká ropucha je tam. A už sa schovala, vidíš? A kde je ten had? Čo? Had sa ponoril asi. Išla pod vodu, išla pred chvíľou. Oli, ty opatrne. Pozor. No, tam učesíš do vody.
Oliko, tam nesmieš skákať, čo si ťa budem tam loviť medzi hadmi a žabami. Musím ťa pustiť tam. Pozri, vidíš ju tam? Pozri. Nie, pozri, kde je, tam je. Tam pozri, už pláva, pozri, Olio, pozri. Pozri, Olio, tam je dole, tam, vidíš? Pozri, aká ropucha. Kvak, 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 pozri. Vidíš ju? Pozri, aká ropucha. No, výpeka. Aj tam je ďalšia, vidíš ju? Pozri, jedna, druhá, tretia, štvrtá, pozri, koľko ich tam je. Ale táto je brutálna, henúpa veľká. Samá žaba, že? Pozri. Vidíš ju? Pozri. Pozri. Pozri, pozri. Pozri. No, pozri, žaba, pozri. Hop, kvak, kvak. Pozri, aká žaba, pozri, ak tam pozerá z vody. Vidíš ju? Kvak, kvak. Olina, pozri.